Tento dom nie je pre každého. Je pre človeka, ktorý nechce robiť kompromisy. Ste to vy? V pokojnej Počarovej, len približne 10 km od Považskej Bystrice, vzniklo miesto, ktoré spája moderné bývanie s priestorom, ktorý dnes nájdete len málo kde. Súkromie, priestor pre rodinu, záhradu, oddych, aj vaše budúce predstavy. Interiér bol navrhnutý s dôrazom na detail, kvalitné materiály, moderné riešenia a priestor, ktorý nepôsobí ako katalóg, ale ako skutočný domov. A uzavretím schodiska je možné dom rozdeliť na 2 byty, kde vrchný byt má tento samostatný vonkajší vstup. Niektoré domy si všimnete a potom sú domy, ktoré si jednoducho zapamätáte.